It's alcohol people. Alcohol. Check out. Tu máš to najlepšie, čo potrebuješ. Tak ja som si neprestal takto v osobný večer. Ešte rok, čo som bral, ja som bral zo stola. Som odnesol do postele, som si tam ľahol k nej a som chcel užiť, že idem naspäť, že tam idem sa ešte nájsť alebo niečo, no, že tam mám ostať. A potom som jej donesol kýbel, keď mi náhodou vracala. Čo myslíš, prečo?